Takže 2 minútky do štartu, najprv štartujú dievčatá. Tri, dva, jedna. Bežíme. Behaj, Ami! Behaj! Čo je? To nič, budeš prvá! Behaj! Tam už je dcera, nič, tam nie je tata. Sama chceš? Ideme tu byť. Kamera, dívaj, papa. Dýchaj. Pridaj, Riško. Máme tu prvé miesto číslo 20, poprosím veľký potlesk. A za ním Peťka. A tretie miesto. Nádhera. 500 metrov, to nie je ľahké obehnúť v takomto veku, takže je to určite nadľudský výkon. Číslo 9. Poď, ešte, poď ťa obehnem. Poďme, číslo 17. 17, Sara to vyhúpávaj na okná, poď. Výborne. Super číslo 4. Ťa zapíše, hej? A čo vidíme aj v takom mladom veku, sa dá obehnúť 500 metrov. Klobúk dole 32. 26, 11. Super, si to zvládla. Tak spýtame sa jednej účastníčky, asi tej najmladšej, ako sa ti bežalo? Dobre? Poď za mamkou. Takže dievčatá máme za sebou. Číslo 8, veľký potlesk. Výborne.
Veľká motivácia pre nás všetkých. Koľko má rokov? Číslo 8, 2 rok, 2. Účastník od chlapcov má 3 roky, tak klobok dole. Koľko vládzete, dobre? S Tumlíkom ešte, tak pomôckou. Tak dám slovo pánovi Sokorskému. Dobrý deň prajem všetkým. Som veľmi rád, že môžeme sa zúčastniť dneska 8. ročníka jarného behu tu na Michalovciach pre našich Michalovčanov. Som veľmi rád, že prichádza kategória chlapcov a potom už kategória dospelých, na ktorú sa všetci veľmi tešíme, kde bude trasa dlhá 3 km. Takisto, ak využijem túto príležitosť, rád by som vás pozval aj 1. mája, keďže sme na bežeckom podujatí na naš Na to 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak prvé miesto číslo 16. Tak číslo 15, druhé miesto. Výborne. Čas niečo 2 minúty, takže super. Takže máme tu uzavreté číslo 6, tretie miesto. Dobehujú ďalší chlapci, číslo 23. Tak dobehli chlapci a o pár minút štartujeme hlavnú kategóriu. Vládzeš, dobre? Tak ešte máme jedného chlapca na trati, keď som sa dozvedel. Číslo 12. Kostol je obvodná polícia a tak to vedľa budovy. Tak tam. Tak dobehuje nám číslo 12 aj takomto mladom veku. Tak veľký potles pre borca číslo 12. Poď. Náde musíš prebehnúť, super. 500 metrov. Poďte k nemu.